Dobrý, je Martin Gašparovič. V tomto krátkom videu si predstavíme súhvezdie Kružidlo pomocou Wikipédie a Microsoft Worldwide teleskopu. Kružidlo je jedno z 88 súhvezdí modernej astronómie, to znamená, bolo popísané až v dobe tzv. Zámorských objavov v 18. storočí a konkrétne ho zaviedol Nicolas Louis de Lacaille v roku 1754. Nachádza sa na južnej oblohe, teda, južná časť Indického oceánu a Tichého a tak ďalej. Na Slovensku je nepozorovateľné. Nejakú tú legendu k tomu nemáme, pretože bohužiaľ nemáme tu nejak z Južnej Ameriky alebo z Afriky alebo niečo podobné. Bohužiaľ, nič. No a je tu nedaleko trojuholník a Muska. Takže poďme si pozrieť ten Circinus alebo Circinus, teda súhvezdie Kružidla. Alebo Kružidlo. Keď nám tu ponúka, tuto vidíme nejaké možnosti, keďže je to v rámci Mliečnej cesty, tak je tu veľa otvorený hviezdokop, ale ako významný objekt nám tu ponúka toto tu, čo to je? Galaxia. No, galaxia, čo je pozoruhodné, keďže sme tu. No, a tu vidíme nejaké rentgenové výtrysky, pravdepodobne z centra galaxie a samotnú galaxiu, kde je to kombinovaný obrázok z viacerých možností, z viacerých spektier a niečo nám ponúka aj Hubbleov teleskop k danej oblasti. Čiže je to blízka galaxia v tomto súhvezdí. Prúdi stade nejaký pravdepodobne plyn z centra s fenomenálnou rýchlosťou, teda s veľmi vysokou rýchlosťou a preto je to teda zaujímavé. No. Takže má to dva disky, táto galaxia, jeden má 1300 hviezdnych rokov, druhý má 260 hviezdnych rokov. Takže sa tu tvoria hviezdy. No, Seyfertov a tak ďalej, má to byť supermasívna čierna diera, ktorá teda vypúšťa obrovskou rýchlosťou ešte aj nejaký materiál mimo galaxie. Takže to nám tu teda objavil Hubbleov teleskop 30. novembra 2000. Takže toto je ten zaujímavý obrázok, ktorý nám tu ponúka Worldwide teleskop v rámci Kružidla. A samozrejme sú tu nejaké tie hviezdokopy, pretože to jednoducho musia byť. Poďme sa sem. Pretože toho materiálu je tu samozrejme veľa, takže tie hviezdokopy tu musia byť. No ale si to také menej výrazné. Ak si všimnete, nejak zvlášť veľa obrázkov, teda zaujímavých alebo zaujímavostí nám neponúkol Worldwide teleskop, len vlastne 5 týchto riadkov. Je to relatívne veľmi malé súhvezdie, v blízkosti výrazne zaujímavejších súhvezdí. Takže síce prechádza to Mliečnou cestou, ale veľa tu toho nejak zvlášť nie je, okrem toho veľkého množstva hviezd, ktoré sú k dispozícii a vzniklo vlastne takým doplnením miesta, by som povedal. Dokonca ani takto pri bližšom skúmaní nie je tu nič, žiadne tie vzdialené objekty tu nie sú viditeľné, čo je zvláštne. Takže tak. Toľko teda k súhvezdiu Circinus, alebo ináč povedané Kružidlo, kde sa nachádza otvorená hviezdokopa, jedna, druhá, a to je tak maximum. Pozrime ešte angličtinu, či tu ďalej dačo nenájdeme, ani veľmi nie.
Takže ďakujem za pozornosť. Martin Gašparovič.